mňa táto materina duška, ktorá je veľmi, veľmi vzácná a veľmi liečivá. Ona veľmi dobre lieči zápal predušiek a tieto ochorenia dýchacích ciest. A najlepším týmto je priateľom v zime, keď ste nachladení, najrýchlejšie z tohto. Môže sa do toho pridať meta, lipa a človek sa skôr dostane z tohto ochorenia, jak keď len tak by bol na liekach. Z materinej dušky sa nikto v podstate ani nepredávkuje, čiže môžeme ho piť v podstate aj každý deň, aj viackrát, aj 3, aj 4 krát do dňa. A môže sa miešať aj s ostatnými, hej, ako som spomínala, s metou a lipou. Myší chvostík je zase dobrý na rány, aj ten sa môže pridávať do čaju. Nie je taký chutný ako materina duška, ale tiež má ten taký svoj účinok. Skorocel je tiež dobrý, tiež sa nám zlepší tá nádcha a tie... To je tu tento skorocel? Môže byť, hej, že to je toto. Kopiovitý. Aj toto tu tiež je na rány, ale to môže byť ten tiež skorocel. No a repik sme tu nenašli v tomto kraji. Možno, že sa nám podarí, ale ja už ho hľadám 3. deň a ho nemôžem nájsť. Fakt. Pôjdeme už. Dobre, môžeme ísť. Môžeme si uvariť ten čaj, aby ste vedeli, ako to. Si uvaríme čaj, lebo včera, čo som urobila kytičku, tak pekne tie vyschli nám. Ja chodím s krsnou, tak keď kedy chodím, príde krsna, tak s ňou chodím, tak ona chodí tak na bylink. A takedy raz sme tak vysušili a sme urobili z toho čaja, taký fajný bol. Ale ja už neviem z čoho to mi robila. Takže už si nepamätám. Aké to sú bylinky, ktoré držíte v ruke? S dievčatami sme nazbierali bylinky. Materinú dušku, to je takej fialkovej farby, ktorá úžasne vonia, ovoňajte si, že to je dobré. A myší chvostík, ktorý nevonia, ale je veľmi účinný a je veľmi vzácny a je veľmi silný a strašne nám pomáha pri hojení rán a tiež sa dá z neho robiť čaj, keď vysušíme tento biely kvietok na vrchu. Materina duška je zase veľmi dobrá tiež na ochorenie, keď v zime dostaneme nádchu a veľmi dobre nám pomáha tiež na dýchacie cesty a taktiež ju môžeme miešať s lipovým kvetom, ktorý tiež môžeme nazbierať a vysušiť s metou piepornou, alebo aj keď ešte by sme tu niekde našli repik, tak aj s repikom sa to dá veľmi dobre kombinovať. Poznáte aj nejaké inšie bylinky? Poznám skorocel, len ten som tu tiež nenášla. A je ich ešte plno, ale momentálne mi vypadli, lebo ste ma zahrnuli veľmi veľa otázkami a neviem vám adekvátne odpovedať na vaše otázky. Ale je ich strašne veľa a existuje aj kniha. Keby sme išli a podľa knihy a možno určite okolo nás sa nachádza ešte mnoho veľa byliniek, len ja ich konkrétne nepoznám a nepamätám si. Ako ste sa naučili roznávať bylinky? Toto ma naučila zase moja nebohá babka, keď sme my chodili ako deti, sme chodili k nej na prázdniny. Ona s nami každý deň nás brala skoro ráno, sme išli na bylinky alebo po obede podľa toho, aké bolo počasie a ona nám stále vysvetľovala a potom sme chodili ešte s mámkou našou tiež veľakrát na bylinky a už teraz môžem ja vás delegovať, môžem vám povedať, aké sú to bylinky a na čo sú. Že máte rada prírodu? Veľmi mám rada prírodu, veľmi rada chodím do lesa a veľmi rada spoznávam nové miesta a som veľmi rada, že môžem tu medzi vami byť, lebo sa mi tu strašne páči, je tu veľmi pekné počasie a veľmi dobrý kolektív. Máte rada čaje, ktoré si uvaríte s bylinkou? No jasné, tieto čaje viacej a lepšie chutia ako tie, ktoré my si zakúpime, lebo sú tam umelo dosadzované aj sladidlá, aj iné látky, takzvané Ečka. Čiže tieto bylinky neobsahujú žiadne Ečka, toto je čisté, prírodné, 100% a najzdravšie pre nás. Často chodíte na bylinky? Nie, nechodím často, lebo nemám toľko času, ale som rada, že tu som si našla čas s vami chodiť na bylinky. Som rada, lebo som sa naspäť vrátila do tých mojich starých detských čias, keď bolo viacej toho času a zbierať tieto nádherné a vzácne bylinky. Vedeli by ste nám povedať, kde rastú? Rastú hlavne na lúkach a pri lese.
čo sa týka, alebo aj na polných cestách niekde. Tam hlavne, kde sa nachádzajú stromy. Medzi stromami a na lúkach. Ale niekto si ich môže aj vypestovať aj v záhradke. Ako sme hovorili, tú materinú dušku sme teraz trhali s korienkami, ale určite, keď by sme taký kúsok zobrali, možno 10-20 kúskov aj s korienkami a zasadili, tak dá sa aj v skálke doma vypestovať táto bylinka. Je to dobre, nemusíme potom chodiť do prírody, keď nemáme čas. Našli ste niekedy bylinku ako pri nejakom rybiku? Toto si nepamätám, asi veľmi nie, ale bylinky nájdeme aj na cestách, ani si ich neuvedomujeme, že ich stretávame stále. Tak ďakujeme, toto bol rozhovor s našou ošetrovateľkou.